Ahojte líčky a líčky, ja vás vítam pri mojom ďalšom videjku, toto je video z hry Satisfactory. Dneska som tu trocha obzvlášť inéž, potom môžete vidieť moju podobizňu, trocha, no podobizňu taký môj charakter, za ktorý budeme tak viac natáčať, lebo prečo nie, každý má si nejaký svoj iný štýl. Takže ako ináč, máme tu Satisfactory, takže ja zdám novú hru. Dám prevolením, to si nedáme, dáme IT, zrovna nedáme IT Raster, čože je moje meno, a bol by som rád, keby ste ma zdieľali samozrejme, dali nejaký pekný komentár a like. Dobre, ideme si travnaté lúčiny, potom tu máme kamenitá poušť. Všechny pro začínajúce pioníry. Ja už to samozrejme mám na tomto celkom dosť nahratých hodín, takže už mám, ale by som sa chcel a toto je celkom pekné, ale to je taký na začiatok. Toto je tiež, ale tu už je, ja kvôli tomu tak nechám multiplayer, nie rozšírenie nastavení, nie. Dobre, dáme začať hru, nemáme povolenie z preskúšenia vstupnej školou, no akože ideme pekne od začiatku aj s tutoriálom, nepreskakujeme, takže môžeme začať hruť. Začať hru. Prdiť. Group A delivered to Calistian region. All pioneers functional, initiating dispersion. Attention pioneer, I am Ada, your personal instance of the artificial directory and assistant. Welcome to the Fixit Incorporated Save the Day program. A Fixit pioneer has 3 core assignments. Construct. All pioneers must follow Fixit guidelines and instructions when constructing any building. Automate. Every pioneer is responsible for setting up and managing efficient pipelines, outposts, and power infrastructure. Explore and exploit. Fixit selected planets are rich with resources suitable for direct use or further investigation. Stay within your designated. And that is why the world is counting on pioneers like you. Fixit. Short-term solutions to long-term problems. Atmospheric entry in 3, 2, 1. Beginning arrow assist. Drag within acceptable parameters. Descent phase begun. Decelerating. Deploying parachute. Deploying backup parachute. Skipping parachute. Landing phase begun. Activating retro propulsion. No a už pristávame pekne na našu planetu. A pred nami vidíme nejaký balíček. Takže myslím, že je zo zimného eventu. Akurát teraz. Takže na začiatok sme... Dobre, už presne babenka. Drop pod integrity nominal. Omni situational exploration suit nominal. Pioneer. Acceptable. Máme náš pekný nádherný stavebný. A všetko. No dobre, už. You are the third in your region to survive planetfall. Welcome to Massage 2, ABB, in the binary system of Akicha. Dobre. Ada. Loading objective-based introduction. Begin Úvodný onboarding. kurz, ale to už ja nepotrebujem, lebo už mám nahrade ich pár hodín. First contact safety tool supplied due to presence of alien megafauna. Adhere to Fixit procedure and equip the Fixit Inc. Xeno Zapper before leaving the drop zone. Ako prvé si dáme asi skenovať železnú rudu. Myslím, že my sme... Jo, presne. Dáme 3. No ale už buď ticho, ja chcem hovoriť. The drop pod will be recycled to construct the first stage of the habitat and utility base, often referred to as the hub.
No a tam máme rovno. A by tu mali byť aj samozrejme nepriatelia. Ale aby som uviedol nás trocha do pohybu, tak aby som vás na začiatok uviedol trocha do deju, čo sa vlastne v Satisfactore udeje. Si zamestnanec megakorporácie Ficicit, ktorá ťa vyšle na vzdialenú planetu s jediným cieľom ťažiť zdroje a meniť ich na maximálnu efektivitu, priemyselný systém, čo sa deje vlastne celosvetovo v skutočnej realite. Planeta je mimoriadne bohatá na suroviny a zdanlivo nedotknutá ľuďmi. Netušíš, či tu niečo inteligentné existovalo, ak áno, nezáleží na tom, zmyslom celej misie stavať továrne, neautomatizovať procesy a neustále optimalizovať výkon. O čom je vlastne celá hra. Všetko ostatné je vedľajšie pre túto firmu. Takže toto je Rasterko alebo Luna. Dostrihu všetko a vysúžiť ďalej videjko. Na takú trocha väčšiu fabriku máme to spraviť. A v úvode nás potom prerušil nejaký záhadný kryštál. Ale tu nie sme predsa u príbehu, ktorý sa nepoznám, sa priznám. Ale sme to, aby sme si užili toto nádherné prírode. Samples of new alien species acquired. Notable features are blunt teeth, suggesting it is herbivorous, and a thickly plated skin interrupting previous message for higher priority message. Next objective. Use the build gun to construct the hub. Iron is a base component necessary for all near future progress, so ensure you build the hub close to iron sources. Normálne to si hovorím. Fix-It does not pay by the kilometer. Tak, dobre, teraz to môže byť. Takže, my sme na opúštenej planete, kde je to nádhernej prírode. Toto si zapamätajte, lebo za chvíľku toto bude totálna fabrika. Dobre, čo prvo musíme urobiť, sme si našli pekne železnú rudu. A toto je hlavná veľká železná, kde toto je čistá ruda a toto už je normálny, kde dostane po jednom. Takže toto si vyťažíme, aj keď teraz trocha chce iné po nás, pani babenka. Dobre, takže máme hub, máme 36 a by som si to, kde si to dáme. Dáme si to takto pekne sem, túto vyvyšeninu, aby sme mali pekné, alebo dáme to sem na túto rovinu. Ako si to dáme takto, a takto to dáme. Takže teraz nám to ideš zase vypravať. Hub foundation built. The hub terminal and crafting bench are only the humble beginnings of a successful Fix-It pioneer, but essential for the next steps of onboarding. Once finished, the hub will function as your base of operations. Next objective, complete hub upgrade 1. Dobre, takže sme dokončili takto na základný hub sme si postavili. Som si postavil základný hub. Toto je vlastne naše základište, kde budeme prijímať zákazky od začiatku po nepamätia. To v takýmto hru nedohráme. Takže prvo, čo si máme vykraftiť, je železo. Aby sme mohli postúpiť pekne o nový tento vylepšený hub. Takže kraftíme. Toto môžeme vyhodiť, lebo to je k začiatku k ničomu. No a potrebujeme koľko tyčí? 10. To nám akurát vydá. To sa pekne nádherne rýchlo krafti. Dobre. Vylepšený hub. Samozrejme v tejto hre ide strašne o automatizáciu, lebo predsa nás nebaví len... Joj. Trocha sa vám tu vylepšilo. Hub upgrade 1, Hovor. storage and frame completed. Equipment like the portable miner can now be made in the workshop. Congratulations on completing your first milestone, the first of many providing access to new recipes and technologies for the Fix-It mission. Next objective, complete hub upgrade 2. Takže toto je prvý z niekoľka ďalších, tu máme 4 fázy, 9 úrovní. A čo prvo by sme si mali začať, máme dielňu, kde potrebujeme, takže ešte si ideme vyťažiť toto železo. Jo, to sa ale bude rýchlo vyťažiť. No rýchlo. 21 železné rudy, čistá železná ruda.
Sem a zase si to prekraftíme na železný ingot. A celkom toto je hra o tvorení. Tam máme jedného slimáka. Tento je energetický slimák, ale teraz je tam to vlastne k ničomu. To bude podstatnejšie neskôr. Takže nám sa tu nechce ako plebíci pekne takto kraftiť všetko ručne. A keď na začiatok to úplne nevadí, koľko máme tých oných? 20, máme 10, no tak ešte. Predsa nám sa tu úplne nechce takto kraftiť samostatne. Takže tu potrebujem automatizáciu, lebo toto je nudné, zdlhavé. Tak a čím skorej musíme. Ja viem, že ty chceš postaviť dielnu. Ale nemáme dostatok vecí na to. A môžeme si postaviť dielňu, ktorú si dáme ako. Dáme si tu pekne takto, otočíme na nás. Joj, dobre, a tu si môžeme už prenosný ťažič, ktorý si rovno jeden vyrobíme. Dáme si to sem do... A už máme dve ruky, dáme si to do druhej ruky. Joj, no. Položíme ho sem, toto je vlastne taký základný ťažič, miner, ktorý nám bude za nás ťažiť toto železo. Joj, no ako? No poď, zavrtaj sa. A už ide. Toto si zoberiem. A zase my ideme robiť železné ingoty. A keď budem mať všetko, čo potrebujem, tak sa ozvem. Takže máme všetko pre druhý milník. Máme 20 tyčí. Máme 10 železných platov. A vylepšiť hub. Hub upgrade 2, power and shell, completed. The smelter can turn raw ore such as copper and iron into ingots, and the biomass burner generates power when fueled. Fun fact, most of the native flora and fauna is compatible with Fixit technology. Fueling the biomass burner with inappropriate materials will result in deductions or even cancellation of your yearly bonus. Next objective, complete hub upgrade 3. Ja som nám zmizol! Tak to už sa nemôže druhýkrát stať. To je ako možné? Dobre, už som späť. Takže, ako som vravel, henta hore je medená ruď. Tá, presne tam. A tu máme bio na elektrínu. Takže niečo by som si išiel, no teba prcku vyčistím, aby si mohol pokračovať. A my si ideme hore pre medenú rudu. Ja toto preskočím. Toto je určite reálne, takto by reálny typek určite skákal, no. Ale tak akože to je hra. Samozrejme musím spomenúť, toto je hra, takže všetko čo tu uvidíte, nie je reálne. No a poď. Po ránej webšíku. Joj. Jo. One hit. Teda no hit. Minecraft hráči určite poznajú. Ideme si spraviť medený ingot a z toho si spravíme pekne drat a kábel. Kabel. Tu kabel, tam kabel. Tu kabel, tu kabel, tu kabel, tu kabel, hej? 64 stack v Minecrafte. Dobre, ideme vyrábať drát. Drát to potom môžeme vyrobiť kábel. Dobre, teraz by som... No, už by som... Dobre, takže už máme všetko na tavíci pec. Ktorú si postavíme, tu bude, dajme tomu niekde oný. Ktorú si tu postavíme, dáme sem železný ingot bez napájenia. A teraz pôjde hlavná vec, kde ešte nemáme kábel, takže ešte aj ten si dorobíme. Maria, táto káble. Daj sem trocha kábel. Tak. Tak a môžeme teraz pekne prepojiť tam generátor elektrický s staviacou pecou, kde si môžeme dať rovno železo. Ale ešte nám predsa nebude, lebo nemá elektrínu. Na elektrínu, ako nám hovorila pani tetuška, tak musíme mať biomasu, ktorú dostaneme z listia alebo dreva. A vtedy sa budeme musieť vystačiť, dáme ti drevo. Jo, ja už nám ideš, už nám ideš.
Už nám vyrába prvé prefabrikované železo, to ešte vyčistím. Máme peknú. A 6 železa. Tak, a teraz by sme už mali mať všetko k vylepšeniu hubu. Daj. Hub Upgrade 3, Interior Furnishing, completed. The constructor can produce simple parts, and power poles allow for the expansion of the power grid. When you make the inevitable mistake, Fixit's dismantling feature is designed to salvage all resources used during construction, in line with our zero waste policy. We understand that Fixit pioneers are only human and thus prone to error. Next objective, complete Hub Upgrade 4. Lama. Dobre. To ja nevidel, a to už žerám nie čas. To vidíš, lebo ja som vždycky išiel. Dobre, očko. O. Dobre. Takže, máme tu odomknutú novú a to je vápeniec a vápeniec máme hneď tu za domom. Kde si rovno vyťažíme a to je pre... Keď sa pre betón, akože mám to v češtine, že hádam nevadí. Dobre, takže máme betón. A z betónu si môžeme vyrobiť elektrický stĺp. Kde môžeme použiť na viacero zažízení. Ešte dávame, teba dáme sem. By mal si mal z čoho pracovať. Tebe dochádza, nedochádza drevo. Dochádza, tak tu máš ešte viacej. Teba dáme sem. A ty nám ďalej. Toto je, sa hovorí, automatizácia. A teraz čo potrebujeme? Potrebujeme vystrúžený plát. Na vystrúžený plát potrebujeme železné pláty. To dáva sa logicky, keď to je vystrúžený plát. Potrebujeme šroby. Ešte si budeme musieť vyrobiť. Neviem, dodávaš málo? Nedodávaš. Čo mi je chyba? Juhu. Ja, lebo nemám ono. No totiž to na šroby nepotrebujeme železnú rudu, alebo ingot. Potrebujeme železné tyčky. To som aj zabudol. Tu trocha navyrábaj. Ešte povyrábaj. Takže sa mi páči, ako som ďaleko od toho stromu. Níž, on to tam klepe, on to tam vrta, zabíja, on ako nič. Dobre, máme na obrabiaci stroj. Dáme trocha ďalej. Vyklne daj. Sem dáme železný plát. Tu ešte to musíme, to je ručne. Napojíme ťa sem, dúfam, že ešte stíha. Joj, no a už odišla jedna z... Neviem či je, no na to, že mu došla. Zapneme, nahodíme a ideme. A vyrábame. Takže a teraz máme o jednu starosť pekne postaranú. To je to, že nemusíme. To si zeberem. Tu si plný. Nestíhaš. Teba prehodím. No a už máš 100%, už si na chvíľke.